Vítajte u tohto videa od Super Minecraft Questu. V tomto videu si ukážeme mapu, ktorú som vytvoril ako na obvody všelijaké redstoneové a také môj skin je tam nakreslený, teda vytvorený z kociek. Toto video bude vlastne zamerané na single player commands, too many items a túto mapu. Budem sa snažiť vopchať do 10 minút, pretože ešte na rozbeh budem také kratšie videá a nechcem mať také dlhé hneď nahrávať na začiatku. Takže do popisu videa vám vlastne dám ešte aj túto mapu, single player commands a too many items. To hádam budete vedieť nainštalovať. Ak nie, tak mi napíšte do komentov a ja vám urobím video, ako ich nainštalovať. Takže vrhneme sa najprv do tejto mapy. Ja vám budem počas tej mapy aj ukazovať vlastne too many items, vám ani ukazovať nemusím, to každý z vás pozná. A single player commands budem vám ukazovať časom, ako napríklad lietanie, vám ukážem príkaz. Takže tuto si vojdeme do tejto mapy. Tu máme také nápisy všade, Minecraft, Super MC Quest, tam je vlastne skratka, lebo by sa mi to nevyšlo, tam na strope je to. Tu môžeš prespať. Ak nebudete mať nainštalovaný too many items a single player commands, tak behnete sem a tu máte také základné veci, čo by ste asi potrebovali k tomu. Tuto vám ešte hodím nejaké na dobíjanie života také a to si môžete dať peaceful. Tu máte na spánok, keď sa vám bude stmievať, tu máte na jedenie a také. A to je len taký provizorný domček. Takže ideme ďalej. Máme moje meno, Enquire. Tu máme tú šachovnicu, odhalenie, slavnostné odhalenie šachovnice. Až na to, že ja som to zase zabudol naplniť. Takže tuto máme World Edit, to sa vám nainštaluje vlastne pri inštalácii single player komandu. World Edit asi z vás každý pozná, na serveroch sa to hlavne používa. Iba zoberete si sekerku, kliknete pravým, kliknete ľavým, lomeno set a už jaký chcete blok. No, ja dám piesok. No, počkajte, mne nevyšlo. Čo si tu teraz mení? O, to je jedno, ešte raz to vlastne označím. Lomeno set, send. Tak, teraz mi to vyšlo také. Dobre, slavnostné odhalenie šachovnice. Stlačíte gombík, spadne vám stena a tu sa odhalí šachovnica. A môžete si tu dať nejaký nápis, alebo písmenko, alebo napríklad N ako Enquire začiatok, alebo Q, alebo hoci čo si tam môžete dať. Tuto sú torče a ten piesok spadne. Vlastne keď piesok spadne na torčku, tak sa piesok rozbije. Tak. No ďalej tu máme, keď chcete lietať, napíšete single player commands, tak napíšete fly a lietate. Ja to mám nabindované. A keď chcete rýchlejšie lietať, tak napíšete fly a 3, 4, 5, 6 a také. To už akou rýchlosťou chcete. Ďalej tu máme creeper head. Takže stlačíme a otvorí sa nám, teda vysunie sa nám hlava creepera, teda tvár. To je len také jednoduchšie. Tak tu máme vypni, zapni, veľmi rýchlo spustíš okruh. Vypneme, zapneme, trošku sa nám tu laguje, to nevadí. Jasné, keď nahrávame pomocou frapsu. Dobre, tu máme ďalší taký obvod, ktorý by ste si mohli urobiť nejakú lampu, to zabudujete do zeme, tuto dáte glowstone a už iba zo zeme si vystrčíte lampu, aby sa viacej svietila a zase zasuniete. To vám dám do popisu videa na stiahnutie a to si stiahnete túto mapu a si to nejak podľa toho budete kopírovať alebo robiť také. Ďalej tu máme taký okruh s pistonov, ktoré tlačidlo pre presun goldbloku. Vlastne stlačíte to tlačidlo a tento goldblok vám poputuje takto až sem. Stále dokola.
teda vlastne iba jedno koliečko. A stlačíte ho druhýkrát, tak urobí druhé koliečko. No a stále tak dookola môžete stlačať. Tak, ideme sem. Tu máme nápis našeho krásneho channelu Super Minecraft Chest. Takže tu máme skin tvorcu Super Minecraft Chest. Vlastne to som ja. Takže takto pekný skin mám. Tuto je krásny môj skin. Takže ešte zozadu si ho pekne prezrieme. Op. No, ja sa vám ospravedlňujem za lagy, ale to keď nahrávam, tak mám iba 12-13 fps. Ja sa to budem snažiť opraviť. No dobre. Takže to by bolo asi ohľadom tejto mapy všetko. Neviem, či som na niečo nezabudol. A hádam nie. Takže teraz by sme sa asi mohli vrhnúť, neviem, mohli by sme si pozrieť ešte príkaz, dáme help a máme tu všelijaké takéto veci, príkazy. Máme si napríklad instant mine. Dobre, máme zapnúť. Vlastne to nám umožní jedným kliknutím na blok sa rozbije blok. Takže to hľadám, takže rozpozná instant mine. Takže to instant nemôžeme vypnúť. Dobre. A máme tu, čo tu máme ešte? Príkazy nejaké mob damage, alebo no jasné, spawn môžeme dať. Napíšeme napríklad spawn wolf. A máme tu vlka, ktorý ma chce práve zjesť. A kde? No jasné, ja som mal zapnutý super punk. Super punk je vlastne, že buchnete do nejakého mobu a on vyletí strašne vysoko. A ho to zabije. Môžeme si spawnúť samozrejme gianta, ktorý to je obor, kde je. Áno, vlastne máme deň, takže a mám peaceful, takže sa vám nezobrazí. A to by bolo vlastne asi všetko. Ďalej, ak budete chcieť ešte viacej nejaké videá, tak mi napíšte, ja vám urobím videá k single player komandu, nejaké tie pluginy a na serveri aké pluginy, a proste mi napíšte, ja vám urobím video. Môžete dať odkaz aj pre Fox Warriora, nech vám aj on urobí nejaké video a nejaké zaujímavé tiež, takže môžete mu kľudne napísať cez vlastne do popisu tohoto videa. No, takže ja sa s vami asi lúčim, to by malo byť všetko a teším sa na vás do ďalšieho videa. Čau!